Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Hopi, hopi. Pozdrav, kvet. Ešte privoláš výťah? Asi... Je, privolá výťah. Kaťa. Kaťa. Ja som absolvoval svoju cestu. Kati, ideš. A som nemusel prerušovať video, dávaj. Takého partnera mať, aby sa dokázal aj o tú rodinu postarať, zabezpečiť. Aby ako ja ho znamená, to je Margot. Čakaj, idem pre teba. Ostaň tam! Ostaň tam, keď sa mala zobudiť, aby nebola sama piť. No. No, ideš, kaď. A to bolo? Hej, už tam pridám. To bolo, to šlo do prepa, alebo... Veľa. A to nikto nás nemusí zobudiť. Čo? A tu mám len to zemiť? Hej. No mám. Nech dáš ďomka. Ďula, kde si? Kde si, Ďula? Ide znovu. Vypadne som. Idiot. Potom ešte? Aha. Kudom, veľa.
przyleciał ci kokro. No i wskazuj. Ja na telewizor. Sia mafia.